Je to hudobník. Áno. Spevák. Výborne. Aj. Hudobník, áno, spevák, aj spevák, ktorý aj sa doprevádza pri spievaní. Áno. Doprevádza sa hudobným nástrojom. Výborne. Nie, traktorom. No. Maria, to je úžasné, ak ty sám vieš viesť dialog. Takže sa doprevádza hudobným nástrojom a je to gitara. Gitara. Nie, dobre, aj. Aj. Áno, aj, čiže viac asi to budú bicie. Viac to asi bude klavír viac nejaký, to bude nejaký, alebo kláves. A je tam aj iný nástroj, ktorý vstupuje do hry? Je tam niekoľko iných, áno. Niekoľko iných. Tak hrá aj na klavír. Asi vie hrať na klavír, ale skôr bubeník, podľa mňa. Môže to byť aj kapela, niekoľko iných, povedal Boldo. A hovoríme tu o osobe jednej. Nie. Aj, dobre, Ondro, dobre. Aj ja. Takže hovoríme o slovenskej kapele. Hovoríme o slovenskej kapele. Stretli sme sa s touto kapelou na nejakom z našich koncertov? Stretli. Či majú na konci ci a tým pádom si vedel? To mi môj malý Ondrik vraví, že tatko, všetky kapely, ktoré majú na konci ci, sú populárne. Majú na konci ci? Majú cici. Počkaj, majú cici alebo ci? Na konci ci. Máte na konci ci? Majú ci. Majú cici? Majú cici. Počkaj, počkaj. Počkaj, na konci majú ci? Ci. A či majú vci? Keby bolo vci? Majú. Bratia sú tam. Majú aj vci. Určite sú tam bratia. Sú tam aj bratia? Sú tam. Ako sa pýtam, Mišo? A ovci? Aj sestra takedy. Aj sestra, no, aj takedy aj sestra s nimi spívala. A spievala s nimi niekedy aj krásna sestra Julia. A zvlášť k tebe sme ich dali. Skolačková, či niečo skolačková? Ondro, to je veľká konkurencia. Peter a Julia? Vci. Skolačkovci? A dobre, spýtam sa dobre, ak poviem, že niekedy... Nie, nie je ich otec Kolár, dobre. To sa nikdy nevie. Poviem správne, ak poviem, že si niekedy tieto kapely, fanúšikovia naši a ich sem tam zamieňajú? Všetci už vedia, ako sa volá táto kapela. Ondro, ale skúšaj, áno. S ťou daj privítať v našom štúdiu, v našom programe známu kapelu Kolárovci! Áno! Je to veľmi neuhádol. Jeden brat, druhý brat, tretí brat. Naháňali by ma. Bratranec a bratenec. Bratranec, bratranec? Bratenec. Celá dedina hrá s vami. Vítajte u nás, ahojte. Ďakujeme. Jak sa máte? Tak, my sme stále na cestách, tak dnes sme tu mali naskok, takže je to v pohode.